Predstavte si, že vám niekto daruje starý kufor. Navonok vyzerá obyčajne, trochu ošúchaný, možno ho ani neotvoríte, len ho odložíte niekam na povalu. Prejde čas. Až o pár rokov ho náhodou otvoríte a zrazu zostanete stáť v nemom úžase. Vnútri sú listy, staré fotografie, dedičstvo vašej rodiny. Niečo, čo má obrovskú hodnotu. Ten kufor bol pokladom už od začiatku. Ale až keď sa vám otvorili oči, pochopili ste, čo ste vlastne dostali. Takto to myslel aj apoštol Pavol, keď sa modlil za veriacich v Efeze. V liste napísal: Prosím, aby Boh osvietil oči vášho srdca, aby ste vedeli, aká je nádej, ku ktorej vás povolal. Oči srdca, to je obraz pre naše duchovné vnímanie. Nie oči na tvári, ale vnútorný zrak. Biblia používa srdce ako miesto, kde myslíme, cítime a rozhodujeme sa. A Pavol prosí, aby sa tam vo vnútri rozžiarilo svetlo. Aby sme začali vidieť to, čo už máme. Nie je to nová schopnosť, je to nový pohľad, iný spôsob, ako vnímať seba, život, aj Boha. A aby sa tieto oči otvorili, Pavol sa modlí za tých ľudí, píše: Neprestávam ďakovať za vás, spomínam na vás vo svojich modlitbách. To znamená, že Pavol chápe jednu dôležitú vec, že oči srdca otvára Duch Svätý. A deje sa to práve skrze modlitbu za blízkych. Ďakujeme Bohu za to, že nás počuje, že počuje naše prosby, keď voláme za iných. A že On jediný dokáže otvoriť oči, ktoré vidia to, čo je večné.